keď začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj sama, pomôže ti jasná správa. Unibus cesty, sprav tu miesto, pre hasiča sama, on napraví to, veď dobre vieš. Sám je hrdina náš. Požiarník sám. Papierové lietadlo. Potom papier otvoríme a znovu preložíme. Preložíme podľa úsečiek EF a GH a krídla sú hotové. Vojenský pilot Norman Price letí! Dobrý deň, Dillis. Požiarník sám, pozri! Nemáme čas na tvoje výmysly, Norman Price. Dnes je deň požiarnej bezpečnosti a s požiarníkom samom mám plné ruky práce. Nech sa páči, pán veliteľ Steele. Ospravedlňte Normana. Prepáč, Norman, rád sa na to pozriem niekedy inokedy. Nejde o nič vážne, Dillis. Iba sa chceme uistiť, že je supermarket dobre chránený pred požiarom. Deň požiarnej bezpečnosti o bezpečí. Pán veliteľ Steele, podržíte mi rebrík? Chcem skontrolovať alarm. Samozrejme. Bezpečnosť je na prvom mieste. Dillis, kontrolujete alarmy pravidelne? Áno, samozrejme. Čo to tak hlasno píska? To je iba obyčajná kontrola, či alarm funguje správne. Pána Beka, čo je to? Netopier! Zaplietol sa mi do vlasov! Pomoc! Mami! Norman Price! Nie! Pomoc! Len pokojne, Dillis. Nemáte vo vlasoch netopiera. To je ale krása. Ste milý, pán veliteľ Steele. Čože? To nie. Myslel som toto. Ak ste skončili, môžeme skontrolovať núdzový východ. No, zdá sa, že funguje ako má. S pánom veliteľom Steelom vôbec nie je sranda. Určite sa nájde niekto, kto má rád lietadlá. Je to tu bezpečné, Dillis. Len si dávaj pozor na prázdne škatule a obaly. Ak vypukne požiar, papier a kartón nie sú bezpečné materiály. Obaja ste mi veľmi pomohli. Ako poďakovanie vás pozývam na šálku čaju. Čo by na to? Ďakujeme, pani Priceová, ale musíme už ísť. Máme ešte veľa práce. Ideme sam. Au! Odkiaľ sa to tu vzalo? Norman Price! Nie, zasa on. Už aj poď sem! Myslel som si, že je deň požiarnej bezpečnosti, nie deň sledovania Normana Pricea. Už viem, kde ma pán veliteľ Steele nenájde. Kto by kontroloval bezpečnosť na požiarnej stanici? Poskladám to najlepšie lietadlo. Vojenský pilot Norman Price sa vracia. Teraz už len nájsť fanúšika lietadiel. Zemiaky do guláša nakrájam, guláš veľmi rád jedávam. Ešte aj mrkvu doň pridávam, tu si tiež rád pochrúmam. Čo ťa privádza do mojej kuchyne, Norman Price? Nič. Teda,
Chcel som vám niečo ukázať. Niečo úžasné. Aha, mňa nedostaneš, Norman Price. Viem, prečo si prišiel. Vážne? Áno, viem, že máš rád mrkvu. Čože? K tomu sporáku sa nepribližuj. Preč. Preč z mojej kuchyne. Zemiaky do guláša nakrájam. Guláš veľmi rád jedávam. Quindlington, čo bude dnes na večeru? Verím, že nič prihorené. Práve som dal variť guláš. Bude hotový asi o hodinu. Výborne. Pri dnešných kontrolách mi vyhľadlo. No, teda. Pán veliteľ Steele. Norman Price! To by stačilo, mladý muž. Celkom pekné lietadlo. Norman, Ahoj sám. ako ti to ide s lietadlami? Príšerne. Nikomu v Pontypandy sa nepáčia. O, 300 hrmených, telefón, rýchlo. Horí, Pohotovosť. Aké číslo si žiadate vytočiť? horí, horí. Na požiarnej stanici horí. Sám, v kuchyni horí. V kuchyni na požiarnej stanici horí. To je niečo. Odpoj plyn, Elvis. Odpojené. Elvis Quindlington. Hneď vedľa unikového východu bol hasiaci prístroj. Prepáčte, spanikáril som. Ale čo môj guláš? No, pamätám si, že kedysi si večeru pripálil, ale nikdy ti nezhorela. Požiarníci majú požiar hasiť a nie zapaľovať. A už vôbec nie deň požiarnej bezpečnosti. Neviem, ako sa to stalo. Asi niečo mám. Takže papierové lietadlo. Myslím, že teraz je jasné, kto za to môže. Ó, áno, je to list. Pán veliteľ Steele. Pán veliteľ... Pán veliteľ Steele? To vy? Nie. To bol Norman. Norman Price. Prepáčte. Bola to nehoda. Iba som chcel nájsť niekoho, kto má rád lietadlá. Rozumiem. Možno by som sa mal s chlapcom porozprávať sám. Uviesť na správnu mieru, ako to bolo. Dobrý nápad, pane. Chudák Norman. Asi to predsa len bola náhoda. Dúfam, že pán veliteľ Steele nebude na ňoho prísny. Neboj sa, Elvis. Žiaden strach. Myslím, že oni si to už nejako vysvetlia. Prvé pravidlo papierových lietadiel. Musíš dávať pozor, kam ich pošleš. Pozri na tie otočky. Fíha! A máme tu ďalší trik. Tak. Páni, ako ste to urobili? Takto. Pozri, ako letí.
Vyrobilo štúdio Magic Voice.